Čo zdraví vás Juli Zebra u dvojtýždňového let's play a dneska opäť z Minecraftu. A ako vidíte, teraz sa mi tu podarilo nájsť psov a teraz mám tu so sebou kosti, lebo teraz, neviem stlačať. Toto je takto. Prosím ťa, chcem pejska. Poď sem. Poď sem. Som teraz, teraz som preinštaloval PC, ja som si ladil OBS-ko, tak som sa tu prechádzal, ako sú lagy a našiel som tu konečne psa a máme konečne psíka. Ako mu budeme volať? Budeš Artuš. Poď Artuš, ideme domov. Ktoré teba to ešte nie domov, ale je to tvoj nový domov. A dneska, ak sa nemýlim, som v minulom dieli dávno slúbil, že pôjdeme do dolov, takže dúfam, že sa nám to podarí. Ale myslím, že aj, lebo ja som tu už viac menej pripravený. Tunak si len dám urobiť torčky a sme hotový, drevo máme, všetko máme. Ideme do dolov. No poď. Artuš, dneska ideš s nami do dolov. Poď, ideme. A tunak, ak sa nemýlim, sme mali pekné doly. Teda aspoň dúfam. To chcem pozrieť. Jak veľa mobov počujem, to sa mi moc nepáči. Není nič, dobre. Artuš, som sa zlakol. Že nám dneska neumreš a ja nemám jedlo, kurník šopa. Dobre ľudia, asi ešte pre ňo zbehnem, skúsim nájsť tú caveku, ktorá je asi niekde tunak a ozvem sa vám. Som späť ľudia, som tu v caveke s Artušom a jedlo nemáme, máme iba tento tu rotten flash, takže budeme si s ním musieť vystačiť, nebudem šprintovať kvôli tomu. Minule sme to tu už trošku preskúmovali, trošilinku a aby sme tu nebali hneď na začiatku mobov. A tunak už ako vidíme, už nič nie, no ako vidíte, alebo my vidíme, to je jedno. Tu už nič nie je, takže môžeme to tu ísť preskúmavať. A už počujem prvých zombíkov, ktorí nás určite sem vítajú. Dobrý deň, pán sused pod nami. Nami na jednotke. Poď Artuš, poď Artuš. Dobre, dobrý pes. Tu niečo, tu je nejaký spawner, že tu je ďalší. Ty kokšo, tu na ich je ale poriadne. Pozor si dávaj, Artuš. A koľko ich tu je, kurník šopa? Hej? To je nelegálne. Dobre, Artuš. Jednička. Prostý netopír. Ale nie je tu nič. To musela byť náhoda. Dobre, Artuš si tu, dobre, Artuš tu je. Máme tu dosť ľudí, to si určite zoberieme, ale veľa tu je mobov, lebo ak sa nemýlim, ja tu mám normál, hej, ja tu mám normál. Koľko je tých mobov? Toto je normálna obťažnosť. Žele som tiskal dobre, ale koľko je tu tých mobov? Dobre, toto som nečakal, že toto bude až taký akčný diel. Kde skončil Artur? Artur? Né. Či Artuš? Tu si, dobre, už som sa od teba bol. Nemáš boh vie čo životov, tak ti trošku dáme. Sice obetujem seba, ale čo už. Pre teba čokoľvek. Mal som ťa sem brať, nuž čo už. A zase nechcel som, aby si furt mi sedel v baráku. Dobre. Budeme musieť byť viac opatrnejší, pretože tu je nejak veľmi veľa mobov a je tu nejak veľmi veselo. Čo sa mi absolútne nepáči, je tu nejak veľa netopírov, mám taký pocit. Čo upravili spawn? Prosím ťa, choď preč. Choď preč. Ne, nebuchaj. Nie, ty blbec. Dobre, skeleton sa bojí, to je fajn. Nie, ty si... Ty si... Artuš. Veď sa zabiješ. Koľko máš prosím ťa životov? Že seď tu, lebo ja riskujem, že tu umreš. Už nemám jedlo, akože. Artuš. Toto zlý pes. Zlý. Nepočúvaš? Riskuješ tu svoj život? Čo je? Dobre, to je slepá ulička, tu si môžeme v pohode naťažiť koul aj nejaký koper ešte. Teraz sa mi akože bude hodiť ten jeden zombík. Sme si našli, aby sme sa mohli napapať.
Akože, dobre. Dosť som to nečakalo, dobre, teraz už je kľud. Dobre, natočíme si uhlie. No aj tam to pokračuje. Ty kam ideš? Ježiši Mária. Dobre, Artuš je nejaký blázný, mal som si zobrať toho druhého psa. No dobre, nevadí, nejak to vybavíme. Dobre, takže... Teraz už si tu s vami môžem vykecávať. Keďže tu už sa nič zatiaľ nedeje. Čo, máš problém? Dobre, dúfam, že nie, lebo znamená, že to je mob. Aj to sme späť, dobre. No, takže ináč ľudia, ďakujem za komentár pri druhom dieli z Minecraftu Let's Playa. Tam typek písal, že mám dať dvakrát do týždňa videá. Alebo viac, tak to bolo. A tak prečo nie, môžem sa o to pokúsiť, nesľubujem, že to tak bude vždycky. Ale môžem sa o to pokúsiť, teraz robím toto video, ktoré vydám asi piatok, ako vždycky. Teda, odmyslíme si tú pauzu, čo som doteraz mal. A ešte mám jedno video, ktoré mám už dostrihané, pripravené, dneska ho chcem vydať. Ja mi to podarí, dobre. Artuš je strašne boj, nemal som ho do caveky, už moja chyba. Máme ďalšie uhlie, bereme. Artuš, prosím ťa, poď sem a sadni si. Lebo ja už vidím, ako do tej diery spadneš a... Nechcem od teba prísť. Sice kosti mám, ale nechcem aj tak o neho prísť. Tak. A ticho, mobil. Ja si ho s dovolením stíšim, ľudia. Dúfam, že vám to vadiť nebude. Dobre, je to vybavené. Už nás nebude otravovať. Tak, koľko mám uhlia? No, pomaly pol stack. Nebude pol stack. Necelý polstak, iba jeden nám chýba. No a... Tak si musíme dať pozor. Od toho potrebujem, lebo keby som tam skočil, on by tam skočil, už vidím, ako samovrah. No super, poď. Alebo vieš čo, ešte zostaň. Ja tam tu vykopem cestu, lebo ja už vidím, ako sa hneď zhodí tam. Super, poď. To ťa dúfam, že nezabije. Prosím ťa. Takto. A tu je nič. Dobre, tu sme ešte zbytočne. Artuš, neskoro si prišiel, sa vraciame. Tak, hop, hop. Dobre. Hop. Idem, takže vykopeme sa hore a niečo zaujímavé musíme nájsť. Čo tu zase? Tu zase. Dobre, neriešiť. Artuš je tu s nami stále. Dobre, tento koper by som zobral, lebo nemáme celý armor ešte, aj keď asi o chvíľu nájdeme veľmi veľa železa, zatiaľ to budem brať. Lebo kopra toho je až prebytok. Strašne veľa ho je. A ja nemám krumpáč. Tak, krompáč, pardon. O slovensky hovoríme, keď je to slovenský let's play, ne? Kameň, tu máme nový pickaxe. Svet je znova v poriadku. Kde si Artuš? Ja ťa furt strácam. Tu si, dobre, super, ideme ďalej. Kam sme ešte nešli? Dobrý deň, pán Enderman. Máte tam niečo vzadu? To by som si mohol preskúmať. Tam asi niečo. OK, pádame odtiaľto a ja by som šiel pritadiaľto, len tu mi dá 20 blok, aby som tento skočil. Tak, super. Vonku šteká pes. Dúfam, že to není počuť na video, lebo chcem, aby bol v poriadku. OK, a tu som bol asi čo? Hej. To je jaká malá kevka, keď si to tak človek zobere. Dobre, vyťažím, budeme to tu proste ťažiť, lebo už tu vlastne nič nenájdem. Čakal som, že táto kevka bude trošku viac rozsiahla. Dúfam, že som nič neprehliadol a ty kam ideš? No kam ideš, veď sa na teba pozerám. Hej. Jo, čo by som tak povedal? Jaj, no tak, no, neviem.
Neviem, preinštaloval som si PC, už nemám Windows 7, ale Debian, čo je Linux. Ak tu je niekto, kto má tiež Linux, tak môžete napísať do komentárov, čo používate za distribúciu. Alebo že používate Windows, ten je tiež fajn. Také basic veci. OK, a tam je niečo, čo sme si nepreskúmali. Vidíte, ja som lama. Ja som to prehliadol. Inak nás vlastne prepadli banditi. No, už tu jeden na nás čaká. Som strašne dlho nehral Minecraft. Vlastne odtedy, čo som videl to video, naposledy som iba raz hral Minecraft, keď sme natáčali nové video. Čiže to má, aha. OK, tu niečo, nejaký coal, áno, je tu jeho tu prebytok. A už nebudem ľudia natáčať videa sám, už tu bude mať kamaráta. No, tu nie, ale máme kamarátom sme urobili video, takže dúfam, že si to užijete, docela fajnové. Trošku je viac prestrihané ako obvykle, ale už my sme sa tam veľakrát nezhodli, párkrát sa tam niečo stalo a proste musel som to vystrihnúť, čo by nemalo byť vo videu. Takže bohužiaľ bude to také viacej prestrihané, nebude to také viacej autentické video. Musíme si to s kamarátom ešte natrénovať, ešte k tomu ja. Som už dlho nenahrával s niekým. Dobrý deň, pán Creeper. Hop. Hop. To čo je? Ne. Artuš je mŕtvý. Svine creeperské. Dneska mi začal chýbať Minecraft, to si povedal, že zahráme si Minecraft, natočím to. A teraz mi toto urobíš, takto ma zradíš. Už ja neznášam creeperov. Fuj s nimi. Ach ja nemám. Ne. Kurník šopa. Prečo Minecraft? Prečo? Čo som ti urobil? Mám nejaký meč, nemám iba toto. S týmto si budem musieť vystačiť. Koľko to má tak damage? 2. Teraz nájsť, kde boli tie veci. Aspoň veci chcem zachrániť, keď už nie Artuša. A idem zle. To bol asi pes. No, vlastne mal som zo sebou aj koste, tak môžeme si urobiť nového Artuša. No, asi to už nebude rovnaký Artuš, dúfam, že bude aspoň kľudný. A teraz, kde bola tá kejvka? Tunak, ne? Či? Ja neviem. Nožko, kde bola? Neviete, ľudia? Ja som mierne retardovaný. Hlavne mám krátkodobú pamäť. Na to rozhodne nebude. Kde to bolo, to by sa hodilo vedieť. No, tunak, že by... Ne, tunak bola tá slepá ulička hlboká. Tunak to určite nebude. Ach ne, ja sa ešte stratím veci, no ďakujem pekne. No, dobre, už sme späť. Kde som spadol? Poď, zomri. Dobre, zomrel. Dúfam, že to tu je čisté. Tak. Ja som prestal používať hotkeysy, to, že myslím to, že keď stlačam na čistice, ja som sa to dlho učil, lebo sa to snažím zvyknúť, ale ne. Teraz som si nejako na to odvykol, čo som dlho teraz Minecraft nehral, ale je tu nejaký mob. Je zmrt, tu je, není tu zmrt. Dobre, to je... OK, máme aspoň viac hungerbaru, viac životov, to sa nám bude hodiť a ja nemám torč. OK. Koľko natáčame? 40 sme začali, no. Teraz tam pozeráme, čo tu máme. Tu máme menej potom monštier. No.
A tu bol dripstone. Škoda, no. To nie je veľká jaskyňa, lebo väčšinou dripstony bývajú vo veľkých jaskyniach a tu zase není nič. No dobre. Toto uhlie vyťažím asi vo skrine, lebo to predpokladám, že vás baví nebude. Alebo ak vás to baví, tak kľudne stačí mi napísať do komentárov. Ja to budem potom natáčať. Poď preč! Poď preč! Okamžite preč, okamžite! Okamžite. Skoro ma zabil zase. Na tentokrát zombík. Minecraft sa asi na mňa nahneval. Neviem, čo som mu robil. On prší. Pôjdeme asi po jaskyne domov. To bude podľa mňa istejšie. A teda ja o tom musím ísť. Normálne sa teraz bojím. Nie, skeletón. Kde je východ? Ja som úplne stratený. Ne, tu to nebude. Tu to bude. Hej. Rýchlo odísť. Už som započul Endermana, áno, správne. Rýchlo domov, už tu nechcem byť ani minútu. Dobre, sú naše schody, tu už by to... Len vonku to nebude safe, to rýchlo zdrhať. Tak vyspíme. Tak. Rýchlo zbehať do domu, alebo teda do domu na strome. No ja nemôžem spať. Dobre. Tak budeme tu, ale to počasie strašne... Dáme tu tak na 3%. No tak toto bude podľa mňa ideálne. Není to skoro, no myslím, že ani vôbec to není počuť. Dobre, takže dáme si vypiť naše veci a bude sa nám určite hodiť štít do budúceho videa. Alebo možno aj dneska sa nám bude hodiť, lebo dosť tu je potrebný teraz aktuálne. Chcel by to nového Artuša. No, budeme ho musieť zohnať. Ja mám ho ísť hľadať teraz, či neskôr? Tunak na kopci viem, že bol ešte jeden pes. Ježišmáre, som ako sliepky. Tak čo, máme tu nejakého havinka. Havinko. Haló. Je tu niekto? Je tu nejaký obyvateľ psieho kmeňa, ktorého môžem domestifikovať, či ako sme to hovorili v dejepise. On tu není. Ale... Aha, tu si! Yes! Ne, to fakt. Kúrnik šopa, ten strašne veľa žere. No dobre, idem ešte pre kosti, pokiaľ mám nejaké vôbec doma. A zabijem túto sliepku, lebo už nemám hunger. Už nemôžem šprintovať. Poď. Danke. Na masíčko. Robíme si roast chicken. Tak, hop. A máme nejaké kosti? Nemáme, no. Žráč, hnusný. Nemôžem spať? Nemôžem, škoda. No dobre, ja to už ukončím. Ja už off-screene doťažím coal. Možno zabijem nejakých skeletonov, ak na nejakých natrafím. Ak sa vám video páčilo, hoďte like, odber. A ja sa budem tešiť u ďalšieho videa. Čus.